Čau brankári, keď ozaj hľadáte veľmi, veľmi kvalitné brankárske rukavice, tak tieto J4 Elite brankárske rukavice sú práve pre vás. Majú perfektný grip a hybrid šitie, to znamená roll finger na okrajových prstoch a vnútorných prstoch negatívne šitie. Tuto medzi prstami je taká gumová časť, aby sa to neroztrhlo. Zadná časť je z neoprénu. Neoprénový materiál, ako vidíte, je spravený sublimáciou, takže zelená farba ide do oranžovej a do červenej a potom do čiernej. Keď máte takýto dres, tak kľudne bude to super fit pre vás. Ako na vyboxovanie, alebo na vyráženie lopty, je tu táto silikónová vrstva na rukaviciach. Troška predlžená táto gumová časť a dá sa odlepiť toto, takýmto spôsobom tento suchý zips. Sem môžeš dať napísať, vieš spraviť personalizáciu, napísať aj svoje meno. Ozaj tieto rukavice sú veľmi, veľmi kvalitné. Odporúčam to pre profesionálnych brankárov, ale môžu to používať aj bez problémov, aj amatéri alebo deti, nakoľko máme ich vo veľkosti od 5 do 11. Keď sa vám páčia tieto brankárske rukavice, tak ich môžete zakúpiť na web stránke j4ksports.eu a keď sa vám páčilo toto video, tak dajte na to like.